Krásny deň prajem všetkým, ktorí sa dneska rozhodli zacvičiť si so mnou. Dáme si takú príjemnú zostavičku na prebratie. Dúfam, že vám pomôže, aby ste sa cítili lepšie. Začneme v klasickom sede. Keď sa vám zle sedí na podložke, kľudne si sadkajte na vankúšik alebo na taký jogový blok. Čokoľvek vám pomôže, aby ste sa cítili lepšie. V sede môžeme začať aj takto. Pokiaľ ste príliš roztržití a neviete sa ešte ako keby skľudniť, kľudne si pustíte nejaké video z mojich videí, čo sa týka dýchu. Viac ich mám na Instagrame, Yoga s Denis tiež, alebo Denis Ambershine. A postupne budem aj na YouTube pridávať teda videá, takže vždy je dobré pred fyzickým cvičením urobiť si aj dýchové cvičenie. Pokiaľ máte takú náladu, že ideme hneď na to, tak môžeme začať cvičiť fyzicky. Kľudne si nechám ručky na stehnách, na kolienkach a budem zatiaľ len rozcvičovať krčnú chrbticu. Takže s nádychom vyťahujem krk k stropu, s výdychom krk na hrudník. Nádych, vyťahujem krk k stropu, výdych na hrudník. A urobíš si toľko opakovaní, koľko je ti príjemných a ideš len do takého rozsahu, kde sa cítiš dobre. Keď už začneš cítiť nejaké bolesti, bodavé alebo neurčité, vtedy ten rozsah zmenšíš. Pokiaľ cítiš taký ten typ bolesti, že som stuhnutá, pokračuješ rytmicky. Nádych, výdych, nádych hore, výdych dole, nádych hore. Výdych dole. S nádychom sa vrátime, zapojíme ručky, zapojíme lopatky. Čiže prsty prepletiem za hlavičkou. Idem nádych, otváram lakte, výdych. Skúsim sa ako keby viac vyhrbiť. Nádych, otváram lakte, výdych, vyhrbujem sa. Nádych, výdych, nádych, otváram, spájam lopatky, výdych, vyhrbím, nádych a výdych, paráda. Nádych a s výdychom uvoľním rúčky, položím si ich vedľa poliek zadku a budem sa teraz vyťahovať zase za temenom hlavy a idem práve uško, práve rameno, nádych hore, ľavé uško, ľavé rameno a zase si idem nádych hore, výdych dole, trošku zacúvam bradičku, aby sa mu nevystrkovala veľmi dopredu a tie rúčky sú taká stabilita, tlačím nimi do podložky, robia mi protiťah, nádych, výdych, iba tak jemnúčko, zase je ráno a ja natáčam ráno, takže som stuhnutá tak ako vy, možno aj viacej, neverili by ste. Takže idem s tou láskou k svojmu telu, cvičím, pretože sa chcem cítiť dobre. Áno, nie, že sa teraz idem pretekať sama so sebou alebo s niekým. Trošku viacej tie rúčky dám kľudne na končeky prstov, na podložku a idem nádych, výdych. Chytím si spánok, trošku viacej natiahnem a s výdychom pozriem do podpazušia a už naťahujem inú partiu na tom krku. S nádychom sa vrátim, výdych, zase sa vytiahnem za temenom hlavy, výdych vľavo, chytím si spánok, nádych, výdych, pozerám do podpazušia, trošku si predýcham, nádych, výdych. Koľko potrebujem, v tých pozíciách ostávate vy, koľko potrebujete, nemusíte to tak robiť ako ja, môžete si vždy zastaviť video, predýchať, nájdete si nejakú polohu, že aha, tuto to mám stuhnuté, tak tu zastanem, dýcham, nádych, výdych. Opäť vytiahnem sa za temenom hlavy, pozerám za seba s výdychom, nádych, výdych, nádych, výdych. Trošku si rozcvičím aj ten vrch telíčka, na ten veľakrát zabúdame. Nádych, výdych, kľudne rýchlo, pomaly, ako vám to vyhovuje. Zastanem v strede, spážim, pršteky mám jak slniečka, nádych a lakte gregrám. Grebrám, nádych, ešte spím, výdych,
nádych, výdych, nádych a lakte k rebrám, spájam lopatky. Potom predpažím, lakte sú pri tele, budem otvárať. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Položím krúživé pohyby dozadu ramenami, krúživé pohyby dopredu ramenami. Hej, uvoľním sa. Môžem trošku tak vytiahnuť k ušiam a uvoľniť takým prudkým pohybom. Ešte trošku nejaké také dopohyby, čo potrebujem, si spravím. No, tu je veľa týchto pohybov u mňa. O chvíľu vám tu začnem tancovať, ale potrebovala som to. Takže prejdeme teraz do pozície mačky. Na všetky 4, kolená pod bedrami, ramená, lakte, zápestia, prsty sú úplne naširoko, slniečka. Nádych hore, výdych, vyhrbujem, hej. Tlačím nartami do podložky, dláňami, kolenami. Nádych, spájam lopatky, výdych, vyhrbím. To je taká klasická mačka, tu dáme na začiatok. Úplne základné cvičenie na zachovanie flexibility celej chrbtice a potom s výdychom si idem sadkať na päty a s nádychom položím lakte, predlaktia, dlane a idem nádych, prechádzam do takej malej kobry a výdych, zase sadkám na päty a toto párkrát spravím, čiže nad podĺžkou idem hore, nádych, nízka kobra, výdych, prechádzam, aj už zapájam trošku to telíčko viacej. Nádych a výdych, paráda, to telo to úplne cíti. Je dobre sa tak vžiť do toho, keď cvičím, koncentrovať sa vnútorne na to, či to tomu telu robí dobre. Nádych nad podložkou, dlane nechám vedľa prs a výdych prejdem do tej mačičky a túto v mačičke. Zaprem prsty na nohách, vytiahnem sa do pozícií pes, pozerajúci dole a prv sa len prechádzam, čiže pritiahnem ľavé kolienko, pravé kolienko a striedavo zatláčam opačnú pätu. Vyťahujem sa z pása. Tak, potom pravé koleno k ľavému, ľavé k pravému, hej. Čiže aj trošku inde pouvoľňujem. Poriadne sa natiahnem a zodvihnem pravú nôžku vysoko hore, prenesiem medzi dlane. Ľavé kolienko položím, ľavý nart položím. Prv som v takom jemnom výpade. Potom dvíham do pozície Anjaneyasana. Kolienko mi nepredbieha pätu. Vyťahujem sa z pása. Pozerám tam, kde sa stretáva plafón s bočnou stenou. Nádych, výdych, potom položím dlane. Zadná nôžka ide hore. Nechám ľavú dlaň asi na dlaň od pravého chodidla. S nádychom dvíham pravú rúčku hore. Pozerám sa na palcom pravej rúčky. Jemný twist, zaťahujem brúško. Keď som už tu stabilizovaná, idem hore s nádychom, zistujem, či mám dostatočnú tú stabilitu. Vyťahujem sa z pása, rozpažujem rúčky a potom skúsim pravú dlaň na ľavé stehno a poriadne sa natiahnem ľavou rúčkou vzad. S nádychom sa vrátim, s výdychom položím dlane na podložku vedľa pravej nôžky. Ľavá nôžka prikročí do hlbokého predklonu. Kľudne si nechajte pokrčené kolienka, keď ste prvý raz v hlbokom predklone. Položte si brúško na stehná, kľudne. Hlava visí. S nádychom sa vyťahujem z pása, rovný chrbátik. Prenášam váhu na prsty na nohách, rovný predklon. Potom zase hlboký a pomaly stavec po stavci. Rozpážim, spážim som hore. Trošku sa natiahnem v tej pozícii. Čiže idem
Rozpažím, spažím, pravou ručkou chytím ľavú a s výdychom sa naťahujem doprava a ľavá nôžka je kotva, čiže od ľavej nôžky cítim ten ťah, idem čo najnižšie. S nádychom sa vrátim, vymením, nádych, výdych, pravá nôžka je ten ťah tentokrát a vyťahujem sa z pása. Cítim, jak to tam mám všetko polepené. Nechce sa to pohnúť, ale dých to spraví, takže dýcham, na to nezabúdam. Nádych a výdych, modlitba. Ideme na druhú stranu, dobre? Čiže rozpažím, spažím, nádych. Môžem jemný úklon robiť, ale vždy zatiahnem brúško, zatiahnem zadoček a výdych, hlboký predklon, ťahám temeno hlavy k podložke. Nádych rovný a zanožím iba ľava, pravá. A sme kde? Sme pes pozerajúci dolu. Zase sa tam troška stabilizujem. Tentokrát idem ľavá nôžka vysoko hore, prenesiem medzi dlane. Pravé kolienko na zem, pravý nárd na zem. Idem hore, Anjaneyasana. Spojím dlane. Pozerám sa tam, kde sa spája plafón s bočnou stenou, skontrolujem nôžku, kolienko, nádych, výdych, zaťahujem brúško, zadoček, nádych, s výdychom položím dlane okolo prednej nôžky, pravá nôžka ide na prsty, pravá dlaň ostáva asi na dlaň. Od ľavého chodidla zdvihnem ľavú rúčku a pozerám sa za palcom ľavej rúčky. Táto strana je pre mňa taká troška, že teraz trpím, neviem, či to vidieť. Klienti mi vždy vravia, Deniska, na tebe nikdy nič nevidieť. Bože, keby vy viete, ako ja vnútorne trpím, tak to by ste neverili. No dobre, ale idem k veci. Takže s nádychom stojím, nádychom som hore, rozpažujem, zaťahujem brúško, stále to kolienko nepredbieha petu a skúsim ľavá dlaň na pravé stehno, si že chytím a s nádychom jemný záklon. Dobre, koľko mi to dá? Dobre. Výdych, s nádychom sa vrátim. S výdychom položím dlane okolo ľavej nôžky a tentokrát bude zmena. Ľavá nôžka k pravej. Prejdem do dosky. Zatiahnem zadoček, zatiahnem brúško a idem nádych, výdych dolu. Pomaličky prechádzam do nízkej kobry alebo do pes pozerajúci hore. Pevné brúško, zadoček. Výdych cez mačku, prejdem do pes pozerajúci dolu. Tak, tu sa predýcham, môžem robiť nádych nosom. Výdych ústami. Vždy, keď mi je teplo, tak nádych nosom a také výdych ústami. Toto prebytočné teplo a energiu pustí z tela a trošku sa nám to telíčko stabilizuje. Yoga veľmi pekne prehrieva, respektíve upravuje tú termoreguláciu. Ja to vidím rokmi, že som bola roky zimomrivá a zrazu som si uvedomila, že asi už nie som, takže je to super. Takže nádych, výdych a pomaličky pravá nôžka vysoko hore, prenesiem medzi dlane, ale tentokrát otočím, prenesem váhu na to pravé chodidlo a ľavú nôžku otočím prstami hore. Ak neviem mať petu na podložke, kľudne hore, dobre? A zase buď modlitba, alebo predpažím. A urobím si nádych, výdych, prenesiem váhu na ľavú nôžku, stehno zvonka, teda znútra von rotujem a prsty zase mi smerujú hore. Naťahujem sa za temenom hlavy, spájam lopatky. Nádych, výdych. A prechádzam, hej? A pevné brúško. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Výborne. A s nádychom prejdem hore.
Nádych, výdych. Ostávam v tejto pozícii. Nôžky idú rovnobežne s krátkými okrajmi karimatky. Stehná zase rotujú zvnútra von. Vytiahnem sa z pása. Nádych, výdych. Položím rúčky zhruba na úroveň tváre. A budem robiť také twisty, že s nádychom otváram pravú rúčku až za seba. S výdychom položím, nádychom ľavú. Položím. Urobím dvakrát nádych, výdych. A potom môžem pridať nôžky. Nádych. Pokrčím práve kolienko. Ľavá nôžka ostáva na podĺžke. Výdych. Ľavé kolienko. Pravá nôžka celou plochou na podĺžke. Cítim dosť silný ťah. Výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Skúsim ísť nižšie. Výdych. Nádych. A výdych. Dobre. S výdychom predklon. Kľudne buď nechám tie ručky tam, kde boli, keď mi to robí lepšiu stabilitu, alebo dám na úroveň chodidiel. Nadýchnem sa s výdychom. Nadýchnem sa. Natiahnem sa s nádychom. A výdych. Hlboký predklon. V tejto pozícii opäť chodidlá sú pevne na podložke, stehná mi rotujú znútra von. Pevné brúško. Nádych, vytiahnem sa a s výdychom spojím petičky a sadnem si do jogového drepu. Takže jogový drep zase. Buď mám nôžky tak, že päty mám na podložke. Ak ma veľmi bolia päty, podložím si ich úteráčikom stočeným alebo vankúšikom, čokoľvek, áno. Alebo mám hore päty, takže som na špičkách. Viac otvorím kolienka a urobím si zase také troška mobilizačné cvičenie, že nechám si ľavú ručku blízko ľavej nôžky, nad laktiemi tlačiť do stehna a zase idem nádych a výdych a to isté druhá strana. Nádych, výdych, nádych, výdych. Je to super na ráno. Všetky tieto skruty, také uvoľňovačky. Vôbec sa nemusíme my každý deň drať, že nejaké hodiny, 2 hodiny cvičiť, stačí pol hodinka a to telíčko krásne začne reagovať, začne sa uzdravovať, začne vyzerať krajšie. To je ten bočný účinok, ale je to super. Tak, zastanem, vytiahnem sa poriadne dopredu, s výdychom sa uvoľním, nechám hlavičku padať a potom tie ručičky dám bližšie a nádych, idem hore riťkou, zase tie nožičky mám na šírku ramien, zase sú rovnobežne, nádych hore riťka, výdych dole, nádych hore rovnobežne, výdych jogový drep, nádych a výdych. Nádych a výdych. No podľa mňa ste už úplne super. Pomaličky si sadkáme na zádoček. Spojím si chodidlá. Prepletiem prsty. Spravím si jemne motýlika. Tiež veľmi dobré cvičenie pre ženy. A tak na zbavovanie sa. Zbavovanie sa stresu. Môžem pridať hlavičku, krúživé pohyby, čiže pomaličky kmitám kolienkami hore dole a zároveň krúživé pohyby hlavkou. Môžem, nemusím, potom zastanem, kľudne dám ďalej tie nôžky od triesiel, chytím sa za členky, nádych a s výdychom sa vyhrbím. Predýcham. Buď si položím hlavičku na spojené chodidlá, čo nie každý dokáže, alebo dám pestička na pestičku, položím si tak, alebo si kľudne dajte vankúšiky na seba, keď ste aj príliš vysoko, že neviete sa ešte predkloniť, nevadí. Iba sa na tie vankúšiky uvoľnite a predýchajte túto pozíciu. Je to veľmi dobré na chrbátik. Nádych, výdych. Vytiahnem.
S nádychom stavec postavci hore. Zavriem kolienka. Nechám si zase chodidlá na šírku ramien. Zaprem sa vzadu o rúčky a idem kolienko, päta. Hej? Ale položím celé to stehno na podložku, ktoré ide k päte. Nádych, výdych, uvoľňujem, dobre? Tak, super. Pomaličky. Nožičky na šírku bedier, rúčky za seba s nádychom, pozícia stola. Poriadne zatiahnem zadok, zatiahnem brúško. Váha na dlaniach, na nožičkách. Hlava v predĺžení. A výdych sa tkám. S nádychom vystriem nôžky. Chytím sa ukazovák prostredník za palce. Alebo môžeme tak robiť, aby som sa do tej pozície dostala, že položím si brúško na stehná a s výdychom idem len potiaľ, pokiaľ to brúško sa mi dotýka stehien. Chytím sa za členky, alebo nechám rúčky na podložke, hej. Vytiahnem sa z pása, to je dôležité. A s každým výdychom idem nižšie a nižšie. Nádych a výdych. Nádych sa ťahám za temenom hlavy a výdych idem nižšie. Keď som dostatočne nízko, môžem si chytiť tie nôžky, palce na rukách, podpalce na nohách a zvyšné 4 prsty z vonkajšej strany. Môžem vystrieť nôžky, zatiahnem brúško. Nádych a výdych. Je to veľmi dobrá pozícia, detoxikačná, či už na trávenie, alebo aj na myseľ. Takže je dobré v nej vydržať dostatočne dlho. A potom stavec, postavci si zatkám. Pritiahnem ľavú nôžku, ľavé stehno k brúšku, otvorím chodidlo ľavej nôžky na pravé stehno. Počkajte. Takto. Chodidlo ľavej nôžky tlačí do pravého stehna. Opäť sa natiahnem, nádych a pozícia paschimottanasana. Idem tam, kde ma to pustí. Tlačím stehnom do chodidla, chodidlom do stehna. Kľudne môžem aj ostať len tu. Naťahujem sa za temenom hlavy v predĺžení. Nádych, výdych. Hej, ale keď som dostatočne flexibilná a po veľa nádychoch a výdychoch ma to pustí, idem nižšie. Nádych a výdych. S nádychom sa vrátim. Práva ručka chytí kolienko a ľavá natiahnem cez ľavé uško. Trošku sa otočím, akoby do takého jemného twistu. Nádych, výdych. Položím a uvoľním. Zavrem ľavé kolienko, vrátim, pritiahnem pravé, otvorím. Nádych hore, výdych dole. Už som veľmi dlho asi v precvičovaní. A opäť si spravíme zostavu na druhú stranu. Vytiahnem sa z pása, nádych a výdych. Idem na druhú stranu. Pri dieťati, ktoré je jedináčik a potrebuje veľa pozornosti, je veľmi náročné nájsť čas pre seba, takže aspoň vidíte, že tá cesta nie je taká vydláždená, ale nevadí, ja jej venujem veľmi veľa pozornosti. Nádych a s výdychom ideme stavec postavci hore, ľavá dlaň, ľavé kolienko, nádych a výdych, vyťahujem sa. Skúšam otvárať hrudník smerom do plafónika. Nádych, výdych.
Pomaličky uvoľním výdych. Zavriem kolienko. Vystriem nôžky. A ešte si dáme teda záverečné nejaké cvičenie. Takže skúsim prepliesť pravú nôžku, dám za ľavé stehno a pravú pätu pod zadoček. Vytiahnem sa z pása, chytím si ručičky pred seba, ľavá ručka pod pravú, vyťahujem sa z pása, lakte ťahám hore, brada cúva dole a dýcham. Tu dýcham, nádych, výdych, spájam lopatky, ramená ťahám dole od uší, lakte hore. Potom sa nadýchnem a s výdychom chcem akoby zaháknuť tie spodné ručky pred kolienko. A už keď ma napríklad bolia, alebo teda v tej pozícii uvoľním a vyťahujem sa dopredu za temenom hlavy. Nádych, výdych. To je tiež veľmi dobré na ráno. Chci robiť takúto slučku. Nádych, výdych. S nádychom sa vrátim a vymením nôžky. Čiže vystriem pravú, ľavú, prekročím. Čiže ľavá nožička už je na podložke chodidlo, pravú pokrčím, päta ide k zadku. Vyťahnem sa z pása, rúčky pred seba, tentokrát ide ľavá, pod pravú, prepletiem. Dlane sa mi spájajú, vyťahujem sa z pása, lakte ťahám hore, ramená dole, brúško zaťahujem. Zacúvam bradičku, môžem hore pozerať alebo dole pohľad. Predýcham nádych, výdych. Pomaličky skúsim zaháknuť tie spojené ručky za kolienko predné. Uvoľním, vyťahujem sa z pása. Nádych, výdych. A pomaličky sa vystriem, uvoľním nôžky a prejdem do ľahu. Chytím sa dláňami z vonkajšej strany chodidiel, pritiahnem kolienka do podpazušia, kostrč do podložky, záhlavie do podložky a pozícia šťastného manžela alebo šťastného dieťaťa, to už nechám na vás. Ako by som chodidlami tlačila hore do plafóna, kostrč dolu, ramená chcú ísť tiež na dlážku. Potom chytím ukazovaky prostredníky, palce na nohách, alebo kde dočiahnem, hej, kľudne aj predkolenie. Vystriem tie nožičky, vyťahujem k sebe, trošku zapérujem, uvoľním. Hore nádych a potom už skončíme len takým jemným twistíkom, čiže kľudne nôžka cez nôžku, nádych, čiže pravá cez ľavú, nádych a s výdychom vľavo padajú kolienka, ostáva mi pohľad smerom hore a predýcham. Nádych a výdych. Nádych, výdych. S nádychom sa vrátim. Prepletiem ľavú nôžku cez pravú, jak pravá dáma. Nádych a s výdychom zaťahujem brúško, kolienka mi padajú vpravo a kľudne si nechám rúčky v takom čašníkovi alebo vystriem a pozerám hore. Nádych, výdych. Jemný twist. A s nádychom zatiahnem brúško, idem hore.
S výdychom pritiahnem kolienka, čelo ku kolenám. S nádychom sa natiahnem. Pozícia šavasany. V pozícii šavasany ostávam aspoň 3 minútky, ideálne dlhšie. Nôžky sú zhruba na šírku karimatky, padajú mi do strán. Rúčky 45 stupňov dlaňami nahor. A už len dýcham voľne, oštekom. A nechám, aby všetko cvičenie, ktoré som teraz spravila mi bolo osožné. Aby sa pekne zregenerovalo, stabilizovalo, harmonizovalo telíčko.